Ahojte, decka! Jasnačka, že som na vás nezabudol. Veden detí je super! A super je aj váš talent. Tak ho ukážte! Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje. Zdravá z Mária. Ťa miluje a ja ťa milujem a tak by to malo byť. Boh ťa miluje a ja ťa milujem a tak by to malo byť. Krok sem, krok tam, Ježiš ma miluje napravo a nalavo, nech to každý vie. Boh ťa má rád, Boh ťa má rád. Čože? Wow, to je aká paráda! Veď vy ste samé šikovné decka! Televízia Lux má samé hviezdy! Tak v tom pokračujte aj naďalej! Čaute!